programe. Vystupí za firmy Vojt pani inžinierka Pospíšilová. Téma je barterové obchody. Nech sa páči. Ďakujem. Takže v prvom rade by som vám chcela veľmi pekne poďakovať za pozvanie, respektíve za možnosť, že som dostala tú príležitosť prísť medzi vás a porozprávať vám o barterových obchodoch. V každom prípade táto téma je veľmi široká. Ten časový priestor, ktorý tu dnes mám, je len zlomok toho, čo by sa hodilo a patrilo barteru venovať. Predpokladám, že tento pojem určite nikomu z vás nie je cudzí. Verím, že každý z vás ste barterovali, barterujete, alebo ste to niekedy robili, alebo to robíte. Nazýva sa to rôzne, niekto tomu hovorí kompenzácia, niekto zápočet, niekto barter. Tých pojmov, názvov je samozrejme veľmi veľa, ale stále je toho tom istom. Sú to tovarové výmeny, výmeny služieb, výmeny tovarov a výmeny produktov medzi subjektami, medzi podnikateľmi. Nemám pripravenú žiadnu nejakú takú suchú prednášku, skôr by som vám rada povedala niečo z praxe, ako to vlastne funguje v realite, v živote momentálne. Ja tento biznis, takže alternatívne spôsoby biznisu momentálne vyhľadáva veľmi veľa podnikateľov. Treba povedať, že neexistuje žiadna jedna šablónka, do ktorej by sme sa snažili tých podnikateľov každého vtesnať, ale skôr hľadáme, čo sa týka barterovania, s každým jedným individuálny model. To znamená, keď je 10 nábytkárov, pre každého nábytkára hľadáme taký model barterovania presne ako kabát na mieru alebo oblek na mieru. Takisto, keď je 10 farmárov, pre každého farmára hľadáme individuálny model barterovania. Barter je veľmi pestrý, veľmi variabilný, to znamená, máme tie možnosti, že naozaj ten individuálny model sa dá nájsť na každú firmu, či je to malá firma, stredná firma, veľká firma, či je to firma zavedená 20-ročnou históriou, alebo je to firma, ktorá vznikla pred rokom, pred dvoma, dá sa nájsť ten model pre každého. Podnikatelia, ako im funguje bežný eurový biznis, to znamená nákup, predaj, alebo respektíve predaj a potom nákup, najprv musím zarobiť a potom to môžem minúť. Popri tom je barter doplnkový alternatívny obchod. Určite cez barter nezaplatíte dane, nezaplatíte cez barter nejaké odvody, záväzky voči štátu. Takisto momentálne nevieme zabezpečiť pre našich klientov, aby sa dala barterovať napríklad elektrická energia alebo tie nosné hlavné médiá, ale popri tom vieme barterovať a vieme zabezpečiť klientov nesmierne množstvo komodít, produktov, služieb. Samozrejme je tam jedna jediná podmienka a to je ochota. Sú podnikatelia, ktorí nie sú ochotní sa tomuto venovať, tak tam sa barterovať nedá. Samozrejme, veľmi veľké percento podnikateľov naopak sú ochotní minimálne hľadať ten spôsob, ako by ten barter im mohol pomôcť. A v tom prípade prídeme my, mám vyškolených odborníkov, vyškolených barterových poradcov, ktorí vedia každej jednej firme v podstate pomôcť, pozrieť sa na tú firmu, kde je ten kameň úrazu, kde ktorú firmu alebo družstvo alebo farmu tlačí do pánka a tam vieme ten barter s pomocou teda toho podnikateľa alebo vedenia tej firmy vieme aplikovať. Barterovanie má veľmi veľa pozôv a ja by som vám veľmi rada povedala taký základný rozdiel, pretože drvivá väčšina podnikateľov, určite viac ako 90% podnikateľov má pod pojmom barter predstavu, že ja dám tebe a ty dáš v tej hodnote mne. To znamená niečo za niečo. To je klasický, priamy barter, hovorí sa tomu vo väčšine zápočet. Tento barter si robia medzi sebou bežne podnikatelia bez toho, aby potrebovali nejakého sprostredkovateľa, nejakú barterovú spoločnosť. Proste sa medzi sebou dohodnú, ja dám tebe takú komoditu, ty mi dáš takú a urobíme si zápočet. Barterový systém je o niekoľko levelov vyššia úroveň barterovania. Je to už moderný, súdobý, súčasný barter. A tento barter vlastne funguje tak, že podnikateľ do barterového spoločenstva celého ponúkne svoje výrobky, svoje prebytky alebo niečo, čo nevie zodbytovať a predať za eurá, alebo niečo, čo vyrobí v rámci svojich voľných kapacít, alebo nejaké zariadenia, ktoré nepotrebuje, nevyužíva. To všetko môže ponúknuť do barterového systému a zároveň nám dá zoznam svojich potrieb. To znamená to, čo ten podnikateľ potrebuje. Môžu to byť režijné veci, prevádzkové veci, oblasť údržby, oblasť propagácie, oblasť bežných prevádzkových nákladov, ale takisto v poslednej dobe veľmi veľa podnikateľov cez barter rieši investície, modernizácie, rekonštrukcie, rôzne prerábky, dostavby, prestavby a tak ďalej.
Takže robíme obchody rádovo za pár eur, ale robíme obchody aj rádovo za, dá sa povedať, desiatky miliónov eur. Takže dá sa naozaj v tom bartri veľmi veľa nájsť pre seba, len je tam zase tá ochota hľadať pre seba tie správne veci, ktoré by mi pomohli. Takže rozdiel v tom bartri je ten, že vlastne podnikateľ, ktorý sa začlení alebo stane sa členom tohto spoločenstva, môže ponúkať svoje produkty a svoje služby. A zase od ľubovoľného člena spoločenstva spätne si brať tie protihodnoty. Napríklad vám to môžem povedať na príklade firmy, dáme tomu Autonova, ktorý bol pred nejakým časom našim klientom, ponúkal do barterového systému autá. V tom roku sme mu zodbytovali viac ako 100 aut, navyše voči tomu predaju bežnému, ktorý normálne mal. A spätne z barterového systému mu klienti postavili stanicu technickej kontroly pre nákladné autá. Samozrejme, bolo to približne v rovnakej asi hodnote, to znamená predaj tých aut a stavba tej stanice technickej kontroly bola zhruba približne rovnaká, objemovo rovnaký projekt alebo rovnaký ten objem toho obchodu. Takýchto obchodov za éru, čo robím barter, sme urobili určite už 100 000, pretože dennodenne sa tieto obchody realizujú, dennodenne to poradenstvo poskytujeme a skutočne môžem povedať, že dennodenne ten záujem o takýto biznis doplnkový rastie. Člen tohto spoločenstva, ktorý sa rozhodne využívať barterové obchodovanie s našou pomocou alebo s našim tým poradenstvom, sa sám rozhoduje, kedy bude barterovať, s kým bude barterovať, v akých komoditách bude barterovať a samozrejme, akú podobu ten barter bude mať. To znamená, spoločenstvo je dobrovoľná, bych povedala, aktivita toho podnikateľa a ten svoj model si sám v tom barterovom spoločenstve používa. Členstvo v barterovom spoločenstve nevnúcuje nikomu, koľko minimálne, koľko maximálne môže barterovať, alebo že s týmto musíte barterovať a s týmto nesmiete barterovať. V podstate je to spoločenstvo, kde sa tí podnikatelia a subjekty teda medzi sebou poznajú a medzi sebou si tie komodity rôzne vymieňajú a vzájomne si vypomáhajú. Takže to je z tej teórie trošku, aby ste vedeli vlastne, že nie je barter ako barter. Medzi týmito barterami je obrovský rozdiel, priamy barter a barter cez barterovú spoločnosť. Minimálne v tom, že tento barter cez barterovú spoločnosť poskytuje 100 000 rôznych kombinácií a rôznych možností, na rozdiel od toho priameho bartera, ktorý je pomerne viazaný na komoditu toho druhého partnera, s kým ten barter sa ide robiť. Prečo som tu a prečo som bola veľmi rada, že som dostala tú príležitosť ísť medzi vás, je kvôli tomu, že barterová spoločnosť alebo moje vlastné krédo ako osoby a ako majiteľky tejto spoločnosti je v tom, že chceme pomáhať slovenským podnikateľom. Slovenskí podnikatelia to majú v tejto dobe naozaj veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Nielen v oblasti poľnohospodárstva. Keď sa rozprávam s podnikateľmi v rôznych oblastiach, tak jednoducho tá zahraničná konkurencia alebo tie dovozy, importy a podobné veci, nadnárodné, obrovské koncerny, ktoré si vedia dovoliť dať nízke ceny a podrážať nohy a kolena slovenským, dať tomu ekonomicky a kapitálovo slabším podnikateľom, tie tlaky sú nesmierne veľké. A barterová spoločnosť je jedna z možností alebo jeden z nástrojov, ako pomôcť slovenským podnikateľom udržať trošku vo väčšej miere tú svoju pozíciu na slovenskom trhu. Je to v podstate kvôli tomu, že zákazník, ktorý nakupuje cez barter a môže barterovať, tento nákup je pre neho oveľa výhodnejší, ako keď ho má vlastne kupovať a platiť cez eurá. To znamená, že ten barter je pre zákazníka veľká výhoda a keď si mám vybrať, či si kúpim výrobok za eurá, alebo si ho zadovážim podobný výrobok cez barterovú kompenzáciu, určite ako ja, ako spotrebiteľka si vyberiem tú možnosť cez barterovú kompenzáciu, pretože to pre mňa je jednoducho výhodnejšie, pretože ja si to zaplatím zase svojimi výrobkami, svojimi službami alebo svojou prácou. Takže barter vo vzťahu k eurám je biznis, ktorý je ekonomicky určite niekoľkonásobne výhodnejší a určite 100% viem, ale na to nesmierne množstvo dôkazov, že vieme pomocou bartera podporiť slovenskú produkciu a podporiť slovenských podnikateľov. Netvrdím teraz, že ja ako osoba a moja firma
vyliečíme slovenskú ekonomiku a že zabráni vstup zahraničných silných spoločností na Slovensko. To určite nie. Ale určite tento barterový biznis je jedna z možností, ako podnikateľovi slovenskému trošičku pomôcť v tom veľmi ťažkom konkurenčnom boji a v tej veľmi ťažkej ekonomickej a finančnej situácii. Moja prezentácia je veľmi krátka, dala som vám nejaké materiály, také úvodné, vlastne každému na stôl, ak niekomu som nedala, alebo som si nevšimla, že tam niekto sedí, tak ešte mám nejaké pripravené. Tieto úvodné moje vstupy v podstate nie sú o tom, aby som vám teraz všetkým dala rýchlo geniality na barter. Poprvé predpokladám, že bartrujete a že nie je to pre vás neznámy pojem. A po druhé, ako som spomínala, barter je veľmi individuálna vec. Takže všeobecné popisy a všeobecné reči nie sú moc účinné. Skôr hľadáme ľudí, ktorých to zaujme a potom sa individuálne s každým stretneme a s každým jedným hľadáme tú správnu podobu bartera presne na jeho firmu, na jeho družstvo, na jeho farmu alebo na ten subjekt, ktorý on vlastní a ktorý prevádzkuje. Takže detaily ekonomické na takýchto prednáškach nehovoríme, je to dosť zbytočné, zlé veci, ale skutočne RVHP v čase existencie socializmu bola veľká pomoc ekonomikám všetkých členských krajín. Ja osobne tvrdím, že nie všetko, čo bolo v socializme, bolo zlé. Bolo tam veľa zlých vecí, ale veľmi veľa dobrých vecí, ktoré sa a priori, len pretože to bolo socialistické, zavrhlo. Ale napríklad táto vec, že krajiny vzájomne medzi sebou pomáhali, že si nepodrážali nohy, ale naopak pomáhali si vzájomne, táto vec myslím, že bola naozaj veľmi dobrá. Niečo v menšom robí barterová spoločnosť Voice a samozrejme podobne fungujúce aj iné barterové spoločnosti v rámci celého sveta, ktorých sú rádovo momentálne tisícky a dennodenne vznikajú nové a nové barterové spoločnosti. Takže z môjho pohľadu, alebo to, čo som mala pripravené, veľmi krátky úvod je všetko. Ak by ste mali otázky, veľmi rada vám zodpoviem na vaše otázky, ak by vás napadlo niečo teraz. Máte tieto materiály, mám tu vizitky, môžem vám dať vizitky. Mám tu kolegyňu pani Ečegijovú z Bošácej, ktorá to budete poznať, to je svetovo známa obec Bošáca. A v podstate pani Ečegijová tu so mnou nie je náhodou, je to moja veľmi skúsená a veľmi dobrá obchodná poradkyňa pre oblasť barterových obchodov. A zobrala som ju pretože dohodli sme sa, že to môžem prezradiť, že pani Ečegijová je srdcom farmárka, pretože má malinkú farmu, skôr takú rodinnú farmu. Určite žiadnemu z vás nemôže konkurovať, ale určite farmárstvo a celkovo vzťah k prírode a k pôde a k zvieratám má naozaj veľmi silný. Znamená, zobralo som ju sem kvôli tomu, v prípade, že by niektorí z vás mali záujem o konzultácie alebo o rozhovor, o nejaké bližšie informácie už priamo na tie svoje vlastné problémy, ktoré každý nejaké má, tak samozrejme pani Ečegijová je vo vašom obore určite zdatnejšia ako som ja. Takže určite by sa vám venovala ona, pretože jednak pozná oblasť bartera, ale zároveň srdcom je vo veľkej miere farmárka. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, že ste si ma vypočuli a ak máte, budem veľmi rád, ak sa ma opýtate otázky, aké máte. Vyvolávať vás nebudem, takže pýtajte sa, ak by ste mali nejaké otázky.